Večer vám želám, dovolte mi otvoriť po zápasovú tlačovku. Privítam trénera na tým Moravie, pána Vladimíra Cifraniča a domáceho trénera Petra Tomka, už tradične trénerovský, ktorý pohľad na zápase sa páči. Dobrý večer ešte raz. Aj my sme mali opäť katastrofálne vstupy do oboch polčasov. Prvý polčas z našej strany slabý, nervózny, bez veľa nepresností. Mali sme tam jednu z hlavičku po štandardovej situácii Filipa Bale, ale do šanci sme sa nedostávali druhý polčas. Zase sme začali hrať asi až po gole, keď už bolo 2-0 a potom ten neuznaný gól domácich, ale to je málo na to, aby sme jednoducho mohli tu uspieť. Bohužiaľ, dostávame nezmyselné góly a nedávame góly, to je náš najväčší problém, ale dnes ani ten výkon nebol taký ako v predchádzajúcich zápasoch, už aj so Slovanom. Samozrejme, tam bola pri všetkej úcte k Ružomberku, tam bola iná kvalita, ale pokiaľ nezlepšíme výkony, nemôžeme myslieť na to, aby sme mohli úspieť v tých zápasoch. Keď sme aj prehrali zápasy, ale tie výkony boli iné, ale dnes možno 30 minút druhého polčasu, to je málo na to, aby sme uspieli. Ešte raz taktiež dobrý večer. Myslím si, z našej strany hlavne úvod prvého polčasu boli sme aktívni a gól sme dali po veciach, na ktoré sme sa chystali. A som rád a hlavne za Tučího a za tento vystrelený gól. Myslím si, že čakala príležitosť a jeho reakcia teraz v zápase bola výborná. Čiže to bolo fajn. Prvý polčas, ako praví Vlado, tam okrem tej jednej hlavičky možno super nemal nič. My sme mali možno 2-3, ale čisté šance, ktorých by sme mali dávať gól, a ten náskok by už v prvom polčase bol vyšší. Samozrejme druhý polčas zase výborný vstup do zápasu, alebo do druhého polčasu, kde nám zase vyšiel. Potom sme pridali ešte tretí gól, ktorý nebol uznaný, ale ten záver, tam máme trošku aj my výčitky voči chalanom. Musíme si to viac postrážiť a byť aktívnejší smerom hore, lebo sme mohli za to píkať, ale v konečnom globále tento zápas zase chceli sme zvládnuť, potrebovali sme 3 body a máme ich, čiže sme radi a môžeme sa teraz dobre nachystať na ďalšiu časť sezóny. Poďakujem. Pripojím jednu otázku. Sa mi zdá, že oproti minulého zápasu si urobil v základnej zostave 3 výmeny. Vyšlo ti to? Bol si s tým spokojný? Áno, vravím tam hlavne Adam Tučný a Majo Chobot. Potrebovali sme tam doniesť možno niečo iné, ako sme mali ten posledný zápas. To sa naplnilo, čiže sme radi. Áno, chalani chcú hrať, pýtajú sa v tréningu do zápasu, čiže ich reakcia dneska bola fajná a takto by to malo vyzerať. Nech sa páči otázky. Aj moje prvé. Pán trenér, nedarí sa vám vyhrať? V čom to bude, v čom je to, lebo aj niektoré, ako aj brankár povedal, že videl niektoré zápasy, že boli herne dobré, ale nedarí sa vám zvýťaziť. Robíme chyby, vzadu dostávame góly a jednoducho nie sme efektívni, ale ešte raz opakujem, nie sme si ani tie šance nevyhotovili, to znamená, že jednoducho chýba nám väčší drive, chýba nám zakončenie s väčším počtom hráčov aj, a jednoducho aj kvalita možno v tom zakončení. Samozrejme, snažíme sa na tréningu pracovať na tom, ale bohužiaľ, hej, bez toho dali sme 5 gólov, takže tam je pes zakopaný a ide o to, že samozrejme, lige mužstva sú kvalitné, gól môžete dostať, ale my nie sme schopní skórovať a preto jednoducho nemôžeme tie zápasy vyhrať. Vítate teraz tú repre pauzu, máte viac času niečo zmeniť? Tak samozrejme, pauza by bola, a či by sme vyhrali alebo prehrali, samozrejme pokračujeme v tréningovom procese, máme doma dva zápasy dôležité, hráme s Michalovcami, hráme so Skalicou, musíme jednoznačne zvládnuť, aby sme sa ešte udržali na nejaký dostrel na tie mužstva, ktoré nám jednoducho odskakujú, ale musíme začať byť trošku dravejší, trošku agresívnejší v tom zakončení. Ne,
neviem, či už padla trošku deka na tých chalanov, taká aj psychická, lebo hrali sme tie úvodné zápasy, sme hrali uvoľnenejšie, hrali sme jednoducho tie výkony, aj keď opakujem, tie zápasy sme nehrali, ale tie výkony boli na úplne inej úrovni. Posledný zápas, alebo dnešný zápas aj so Slovanom druhý polčas bol herne slabý, takže hlavne potrebujeme vrátiť nejaké sebavedomie herné hráčom a veriť, že proste jednoducho to zlomíme. Pán tréner, chcel by som sa spýtať, žili sme v také téze, že trojzápas Ružomberok, Michalovce, Skalica môže byť kľúčový z toho pohľadu, že vy len čeli priamým konkurentom, teoretickým konkurentom o tú spodnú štvoricu, súperi z rovnaké váhovej kategórie. Dlhodobo sme, myslím, že aj tu živili taký názor, že tu mužstvo je na dobrej ceste a treba tej ceste veriť a trpezlivosti o výsledky prídu. Myslím si, že by to bola pravda, keby tie výkony sa dvíhajú, lenže sa zdá, že v tých výkonoch progres nevidno. Keď vidíme dnes v podstate bez nejakého vzdoru, nemyslím si, že Ružomberok sa nejak mega narobil na toto víťazstvo nad vami. Vy ste mali možno jednu, dve pološance, myslím, že to bol najhorší výkon sezóny. Nemyslíte si, že práve vo chvíľach, keď ten progres prichádzať má, neprichádza? Čím to je? Súhlasím, ten výkon bol dneska slabý. Ale samozrejme, už začína pôsobiť psychika. Hej. My sme jednoducho nezvládli aj iné zápasy ešte raz, ktorých sme boli dobrí, ale bol herne lepší ako dnes. A samozrejme, ja neverím, že jeden zápas sa môže podariť, že vyhráte aj s nejakým špatným výkonom. Hej. Ale samozrejme, musíme, toto je pre nás kľúčové, aby sme udržali výkonnosť hráčov, aby proste jednoducho stúpala. Hej. Bohužiaľ, myslím si, že hlava začala pracovať a jednoducho odchádzame trošku psychicky, preto dúfam, že tá pauza nám pomôže a vrátime sa naspäť. Hovorím, možno bude stačiť 1-2 zápasy na to, aby sme sa opäť naštartovali, ale samozrejme to musí sa zmeniť, to myslenie, viera vo vlastné síly, sebavedomie. To nám začína teraz z posledných zápasov viacej haprovať a preto pokiaľ ďalšia vec je, že potrebujeme byť kompletní, potrebujeme byť 100% nastavení a v týchto zápasoch to nebolo, preto nie sa v líge ťažko vzdoruje tým kvalitnejším zápasom. Keď sa zamyslíme nad tým, že prečo je Vianov v takejto kríze, tak možno sa otvára otázka, či ste neurobili v lete nejak veľa manažerských chýb, lebo chceli ste stavať na hráčov, ktorí ste mali nejakú mienku, že budú oporní, budú nosnými hráčmi, lenže fakt je, že Kvocera nehral nič. Švec je absolútne nulový, Vér je slabý. Tuma ukázal dneska zas, že v tej stoperskej dvojici s Možkom to zatiaľ asi není pre neho. Môžeme pokračovať Brenkusom, ktorý zatiaľ u vás nejako nepresadil. Je tam veľa hráčov, ktorí hrajú, myslím, že pod očakávaný potenciál. Tak máte pocit, že ste mohli s odstupom času možno niektoré kroky urobiť inak na manažerskom prestupovom poli v lete? Alebo ako sa to zamýšľate? Vyberali sme hráčov, ktorých sme si mohli dovoliť, to je v prvom rade. Vybrali sme hráčov, ktorých sme mali ako tak zmapovaných, ktorých sme poznali a ktorí proste jednoducho boli k dispozícii a chceli sa vyjom hrať. Hej. My tým hráčom veríme, ja som si v podstate 80% alebo 10% hráčov som si vybral ja, takže čas ukáže, či to boli manažerské chyby. Iných hráčov nemáme, ja tým hráčom verím, ja som si ich vybral proste jednoducho a pracujeme s nimi. Možno, že momentálne ešte na ligu nemajú všetci, hej, ale nemyslím si, že sú v lige až také rozdiely, aby proste jednoducho tí hráči sa nezlepšili a neboli lepší, hej, proste. Bohužiaľ, hej, ešte raz, boli možnosti, aké boli a vyberali sme z toho, čo sa dalo. Ja by som tiež rád, Peťo, to isté, hej, mal čo najkvalitnejší hráčov, ale nie sme Slovan, nie sme Dunajská, nie sme, ja neviem, Trnava a tak ďalej. Len jednu vec sa spýtam. Nemyslím si, že vy ako tréner ste nejakým vynikom situácie, ktorá je na Vione. Myslím si, že ten futbal, ktorý chcete týmu diktovať, podľa mňa je pochvalný a je to myšlienka, ktorá je dobrá. Nepristínite sa napriek tomu v takejto kríze pri myšlienkach, že možno by prospelo mužstvo ako impuls to, že by ste od týmu odišli? Nerozmýšľate nad tým? Nie. Poďakujem, že sa spýtam. Domáceho trénera sa ešte spýtam. Peťo, čo bolo lepšie, keby si mal tak porovnať s tým predchádzajúcim zápasom, s čím si bol spokojný? V minulom týždni sme odohrali zápas nedeľu v Trnave, potom hneď stredu so Slovanom, takže tých síl a energií nebolo na to, aby sme možno zvládli aj ten zápas s Michalovcami. Ja si myslím, že dneska ten zápas aj od supera bol lepší ako sobotu, len bohužiaľ nám sobotu chýbala energia, šťava, to čo vravuje Vlado, máme hráčov, asi nie takého rangu, ako má Slovan Trnava a tí kľúčoví hráči, ak sú unavení, tak to je cítiť.
Veľmi pekne poďakujem obidvom trénerom. Pekný večer.